Volám sa Helena Proková a som dušová telou včelárka. 12 rokov sa venujem zážitkovej pedagogike včelárskej, ale nikdy som nemala nejakú metodiku v tom. Tak keď som sa dozvedela od svojej kamarátky, že existuje ako metodika zážitkovej pedagogiky, tak som si hovorila, wow, čo to je. Pedagogika pre mňa trochu znela tak podzujúco, ale bol v tom ten zážitok, ja si hovorím, že tak zážitky ponúkam aj ja na včelnici, a že asi bolo dobré si to trochu viacej prehlbiť. A musím povedať, že to ďaleko prečilo moje očakávania. Bola to vlastne zážitková pedagogika s zážitkovou formou a určite odporúčam každému, kto má záujem robiť zážitkové programy, a teda pracuje s ľuďmi, či už dospelými alebo s deťmi, aby na to išiel, pretože získa naozaj metodiku a postup, ako to robiť, ako dávať jednotlivé časti dohromady, aby to malo čo najväčší efekt a dopad na toho, s kým pracujeme. A budem sa ďalej v tom vzdelávať. Takže ďakujem veľmi pekne.